Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného tutoriálu ku krovinorezu Honda UMT 28D, vyrobený v roku 1999, čiže má 24 rokov. V jednej z predchádzajúcich častí tutoriálu sme si spomenuli, že pri týchto starších krovinorezoch, ktoré sú staršie ako 10, 15, prípadne 20 rokov, je potrebné do nich tankovať mix kvalitného oleja Styl a hlavne benzínu E5, čiže vysokooktánového, ktorý má maximálny podiel biozložky do 5%. Pretože od roku 2020 je na slovenských pumpách predávaný benzín E10, ktorý nepredstavuje problém pre novšie typy záhradnej techniky vrátane krovinorezov, ktoré sú na to prispôsobené, ale tieto staršie typy, ktoré nemajú gumené hadičky, rôzne tesnenia a podobne na to uspôsobené, majú problém, pretože z dlhodobého hľadiska sa hadičky stávajú krehšími a rozpadajú sa. Preto je do nich potrebné do týchto krovinorezov tankovať benzín E5 a zvoliť správny mix. Ja osobne som prešiel na mix 1:40. Najprv vám vysvetlím mix 1:50, ktorý je štandardným mixom pre všetky súčasné moderné krovinorezy a takisto ostatné dvojtaktné motory, a vlastne namiešate tento pomer veľmi jednoducho, keďže Styl už najnovšie predáva svoj olej v litrových fľašiach, na ktorých je mierka, kde je ten pomer jasne rozpísaný. To znamená, že na 1 litr ide 20 ml červeného oleja Styl, na 3 litre 60 a na 5 litrov 100 ml. Odporúčam osobne, aby ste si pre mix oleja a benzínu zabezpečili samostatný kanister, ideálne červený ako je tento, ktorý je čiastočne priesvitný, čiže vidíte hladinu benzínu a oleja vnútri, prípadne červený, ktorý má mierku, cez ktorú je vidno, koľko benzínu a oleja vnútri máte. Stojí to okolo 5 € a určite sa do toho oplatí investovať, pretože ak sa náhodou pomýlite a budete ho držať v takejto čiernej, nepriesvitnej kanistre a vylejete ho potom omylom do auta alebo niečo podobného, tak vás to bude stať podstatne viac ako tých 5 € za takýto kanister. Čiže do takejto 5-litrovej kanistry pri novších krovinorezoch sa mieša pomer tohto Styl oleju a benzínu E5 1:50. Či už použijete odmerku so stupnicou ako je táto, ktorá je 50 ml, to znamená dve takéto odmerky na takýto kanister, alebo použijete klasický poldecák, čiže dva takéto poldecáky na 5 litrový kanister, prípadne jeden poldecák na 2,5 litrový, alebo 4 poldecáky na 10 litrový kanister, pokiaľ si zabezpečíte 10 litrový. V tejto časti sa však budem venovať práve mixu pre tento konkrétny model krovinorezu, ktorý je 24-ročný, a krovinorezy majiteľov, ktoré sú takisto staršie ako je tento. To znamená, do ktorých musíte alebo mali by ste tankovať benzín E5, čo je vysokooktánový benzín, konkrétne na Slovensku predávaný napríklad na Slovnafte 100-oktánový, to znamená má vyššie oktánové číslo, tým pádom má aj vyšší výkon motor, nižšiu spotrebu, nižšie emisie, ale zároveň je to mierne väčšia záťaž na motor a tým pádom na základe vlastných skúseností, ale odporúčaní mnohých servisných technikov a rôznych youtuberov, ako je napríklad Steve's Small Saloon, kanadský youtuber, ktorý je mechanik a on sám odporúča do dvojtaktných motorov mix 1:40. A ak chcete dosiahnuť mix 1:40, tak vzorec je prakticky jednoduchý. Ak máte 5 litrový kanister, tak to je vlastne 5000 ml. Čiže 5000 ml vydelíte pomerom alebo číslom 40, keďže chcete dosiahnuť pomer 1:40 a dostanete číslo 125. To znamená, na takýto 5 litrový kanister, pokiaľ chcete pomer 1:40, potrebujete 125 ml Styl oleja. Ak máte 10 litrový kanister, tak 250 ml Styl oleja. Vyšší pomer oleja k benzínu pri takýchto krovinorezoch zabezpečuje lepšie mazanie
pri ešte vyššom pomere by už mohol vyšší pomer oleja spôsobiť mierne dymenie. Keď ste si všimli, tak na zátke tejto nádrže je dokonca napísaný pomer 1:25, to znamená 4%. Ale v tom 99. roku sa ešte rátalo s tým, že tie oleje, drvivá väčšina tých olejov pre dvojtaktné motory neboli tak kvalitné ako napríklad tento štýl a podobné, Oregon. Takže výrobcovia preto odporúčali mix 4%, aj keď v návode na používanie pre konkrétne tento model Hondy je takisto napísané, že pokiaľ užívateľ použije originál Honda olej, tak môže urobiť 2% mix, to znamená 1:50. Čiže identický s tým, aký vlastne odporúča výrobca oleja Štýl.